mi ani zo strany nevráte, akože ešte nie som ani pripravený, ani oháknutý, ani nič. Z nechám všetkých asi deportovať, alebo čo, si robíte srandu? No idem sa prezniesť a môžeme začať, takže chvíľku, hej? Tak, hneď je to lepšie. Takže naši fanúšikovia, ako iste viete, chceli sme vás odmeniť za to, že už je vás na stránke 500. No s druhou adminkou sme sa dohodli, že teda urobíme žrebovanie spomedzi všetkých, keďže je vás už tam nejakých 580 aj čosi. Takže na výhru má šancu naozaj každý. No vieme, ospravedlňujeme sa vám, už žrebovanie malo byť spravené dávno. No nejako sa nám to nepodarilo, mali sme s tým nejaké problémy a tak. Naša druhá adminka doteraz vlastne nemohla sa zúčastniť natáčania, takže sme tu len my s produkciou, ale to vôbec nevadí. Pretože poteším vás, ten kto vyhrá pôjde s našou adminkou potom do kina, takže to bude pre neho aj pre ňu také zadozučinenie. A čo ja viem, navrhujem, poďme rovno k žrebovaniu, čo vy na to? Asi tiež nemáte žiadne námietky, keďže sa nikto neozýva, takže poprosím šarmantnú asistentku, aby mi priniesla papieriky a lístky do žrebovania. Jak deportovaná? Si robíš srandu, nie toto? No, tak teda z toho asi nič nebude. Pristúpili by sme teda k žrebovaniu asi klasickou elektronickou metódou. Tak teda držte si všetci palce a my poďme na to. Výhercom sa stáva Janka Čechová, ktorej srdečne gratulujeme a môže sa tešiť, že ju budú kontaktovať admini stránky, ktorí už potom s ňou ďalej dohodnú čo a ako. Tak teda želáme zatiaľ vždy dobré svetlo a majte sa krásne.